Dobre, už vás pridáme pre dvojčasť, co tu napúšťame. No to je ako pol hodinku, to je strašne náročná práca. Tu jednotku, čo som natočil, tak to... No, už ešte trošku. No. Ešte to není úplne plné. Môžeme ísť. Ideme to odplaviť. Budem ja hádzať. Ja som... Poďme to odplaviť. Tuto. Nie, ty si došiel do toho starého domu. Dobre. Tak to na chvíľku potom. Ideme to odplaviť do jedného starého domu. Ja sa tak teším. Dobre, to budeme trošku trvať, tak musím vám sa vás nechať stopnúť. Bereme kolobežky a ideme odplaviť. Sme nakradli cement. To by malo urobiť taký výbočný efekt. No ideme na kolobežka. Kokos. Ale sa nenadávaj, a potom to nemôže ísť na YouTube. Kde si ale spokojný? Ale rýchlo, poďme. Môžeme aj vás to... Keď ste sa čítali do jakého baraku, tak do tohoto. Odpoveď tú dymovnicu. Viete sa chudák Pepsi Dunčo, ideš? Chudačík. Sa blížime k tomu houseboxu. Máme pripravenú dymovnicu. Dobre, počkaj, ešte nie. Ideme slow motion. 3, 2, 1. Odpalujeme! Odpal. No tak toto dopadlo. Daj mi to teraz ja. Teraz ja budem točiť. Počkaj, stop. Dobre.